Ahojte, krásny deň všetkým. Prišiel mi balíček, teda 2, tak sa poďme pozrieť, čo si objednali moje klientky. Veľmi sa teším. Máme tu prášok na biele prádlo, super. Biela bude biela. Potom tu máme agenta, na škvrny to doma musí byť. Difúzery, no na tie sa teším, bude voňať celý dom. Máme tu univerzál, takže na všetko. Máme tu granitové drezy a niečo pre našich maznačikov. Sašetky do skrine, do šuflíka. Máme tu aviváž, sa teším tejto vôni, tá je nádherná. Mydielka, do každej kúpeľne jedno. Ešte tu máme ďalší univerzál, krásna vôňa, menšie balenie. A na škvrny toto musí byť v každej domácnosti, to dávame pred praním, áno, teším sa. Toto všetko môžete mať aj vy. Pozrite si to v našom katalógu, nech sa páči a ideme na to.